Čaute ľudia, vítam vás pri dnešnom videu. Máme tu video po dlhej dobe s mojím hlasom. Dôvod je preto, prečo som ticho, lebo je, že 9 hodín ráno a proste tak. Takže prvá vec, čo tu spravíme, zaspinujeme si a padlo nám jeden skip. OK. Takže my tu máme, že vraj môžeme žiť po stenách. Dobre. OK. Dobre. Čo tu nám? Trochu sa to zabugovalo. Nevadí. Čakáme. Celkom fajn hra. Jo. Dobre ľudia, samozrejme súťaž stále prebieha o fanarty. Mikrofón mi za chvíľičku vyjde, tak sa môžete tešiť. Už tu máme niečo trocha ďalšie, nie moc. Dobre, tu už máme lávu, takže budeme musieť obísť. Samozrejme pre mňa ako običkára nič moc. A ľudia, nepovedal som vám to, ale teraz cez leto bude možno vychádzať aj každúčký deň videa budú. Takže kto sa teší na videa, tak si ich môže pozerať každý deň. Dneska teda, neviem kedy vám toto uvidíte, iba že dneska je o čo, ale nevadí. Dneska je proste pondelok a dneska ja už som jedno video vydal. Čo? Dobre, OK, tak skúsime ešte raz. A proste ja už som jedno video dneska vydal, takže mi nehovor, že ja mám na tú lávu vstúpiť, alebo čo. Dobre, no. Dneska som videl teda Fall Guys. Neviem, ako sa to u vás vidí. Ja to mám, že dneska. Lebo fakt ako neviem, kedy toto vydám. Už tu mám dve videá, nebudem prezrádzať aké, ak neviete. Čo toto je? To má byť nejaký random kód. To mám naťukať random. Dobre. Už to začína vyzerať trošku... OK. Mne sa fakt asi za chvíľku zatočí hlava. Dobre. Good. Koľko to vydrží? Mne to vydrží úplne dlho. OK. Máme znova lávové jazierka. Že vám to pripomína strašne Minecraft. Ľudia, kto by chcel teda v poslednej dobe na YouTube Jeznám a Granny alebo tak kto by chcel, teda napíšte pod video, čo by ste chceli ako ďalšie video. Ale nie, že Granny ako Granny, ale skôr Granny ako vo verzii Piggy. Jo. Vo verzii Piggy. Teda na Robloxe. A môžeme si dať aj Piggy 2, kto chce. Alebo druhá možnosť, potom môžeme teda aj Granny, ale to bude asi cez môj mobil a tam to bude sekať. Dobre, ono sa to rozpadá za mnou. To je strašne spomalené, takže OK. Tu sú magma bloky. Dobre. A čo budem robiť s tým mikrofónom, môžete sa prekvapiť teda.
ale aspoň ma bude určite lepšie počuť. Lebo, no, tak, ja viem, že ma teraz lepšie počuť, ale potom uvidíte proste, na čo to bolo. Čo je toto tu? Toto, jaj, dobre, nič, jasné, som pochopil. Trochu sa to tu buguje. Dobre, začína to byť troška ťažšie. Ale vidí sa mi, že dneska vydám ešte ďalšie video. Lebo je to strašne, ako to povedať, krátke. Toto. Takže, nie že ďalšiu budem hrať. Ďalšie hobby. Tak. No a ľudia, samozrejme, dosť sa pozrieť tu na to ďalšie random obička, tak nech sa pozrie do karty, neviem, buď vám teraz vyskočí vpravo, alebo už vám vyskočila, alebo ešte vyskočí, tak tu na hore vpravo, kto chce ešte si kúknúť nejaké ďalšie random obička, ktoré nevidel, a za chvíľku sa mi vidí, že už bude aj tá nejaká tá oslava, 20-ka. No, nič extra to nebude. To čo bolo? Proste to bude, ako to povedať, priamy prenos, takže naživo nie. Ale môžete sa tešiť, lebo tam bude viacej veci a to. Alebo potom je druhá možnosť, kto by chcel naživo, tak mi napíšte, teda do komentárov, alebo kde mi napíšte, najlepšie do komentárov. A tak. Dobre, fajn, my už sme na stage 27 a to sme asi, no, tu ich bude podľa mňa, nie, keby sme boli po 50 ich tu bolo, tak to by sme 25-ke boli polovici, no a my ani zďaleka nie sme v polovici. Ok, tu sa hemží tá hlava troška. Dobre, táďal to, tak, nemá stavbičok, to není nič moc ťažké. Áno, a teda, ako som povedal, budú vychádzať aj nové Fall Guys. Nové teda, no proste z Fall Guys budem mať, ako sa to povie, no, nie. No, bože. Proste bude viacej tých častí Fall Guys. Neviem teraz, ako sa to povie. A my teda ideme už na 31. A tých 50 tu asi bude. Alebo 40. Dobre. Dobre, dvere sme otvorili. Ideme na bok steny. Tadiaľ to. OK. Ináč ani neviem, kedy som naposledy natáčal s mikrofónom. Ja som mal ešte jedno video vydať. Dokého. Prečo pri každom videu mám masku? Viete čo, to nemusíte vydávať. Proste ja som sa zahálil, kto si všimol, teraz na videách som taký zamaskovaný aj na shortoch, aj tak. Prečo je to tak? Lebo kto si všimol, vymazal som si všetky videá, teda dal medzi súkromné, kde mám tvár. Ja viem, vy už ste ma videli, ale keď ostárnem, tak už nebudete vedieť, ako vyzerám. Prečo? Lebo som padol do lávy. Nie, prečo? No prečo asi? By ste ma mali poznať. Iba tí, ktorí so mnou chodia do školy, ma budú poznať. A možno keď sa výnimočne ukážem. Neviem, kedy sa ukážem, pri koľkých odoberateľov, neviem. Ja som v tom videu povedal, že 500,
som povedal, že ak nie 500, tak som sa teleportoval. Čo? Ak nie 500, tak proste, no, tak 1000. A že na 500 bude teda nejaký mega špeciál. Jasné, ja som skoro zabudol ľudia. Ono teraz je už taký špeciál. Prečo? Prečo asi? Lebo ono tu na 80 odoberateľov. A teda áno, ďakujem vám veľmi pekne za tú 80-ku. A za chvíľku budeme pri tej 100-ke, takže mne osobne sa páči, ako to sa naťaháte. A mne osobne sa nepáči, že čo to, ja to mám prejsť. Dobre, fajn. Ja tam mám skočiť, nemám tam náhodou stať, ale to už takto. To nie, tam vedľa nemám. Ja to skipnem. To je ťažké strašne. Jak som to mal ja prejsť? Dobre, to je jedno už. A tým sa trápim. Ešte tam sú 4, nie 6 vykričí. 6 vykričí. Dobre, to bolo otvorené. To strašne pripomína Minecraft. Už chápem, jak som mohol to skočiť. Tu je roh. Dobre, rohy blbé. Prečo tam nedali takýto obúčik pekný? Jeden batón. A ja musím na druhú stranu ešte vymyslieť. Poď, druhý. Čo to? Nie, dobre. Dobre, ja už som sa tu stratil trošku. Jo, dobre, ja už tu mám cestu spravenú. Tu je nejaký World 2. Spravíme si ešte World 2. Nie, pozrite ľudia. Ak sa vám teda toto video páčilo, dajte tu like a odber na toto video. No, odber nie na toto video. Ak nedáte odber, tak dopadnete asi tak, ako teraz vydám ďalšie video shortoch. Tak sa kúkajte na ten short. A tak dopadnete, keď nedáte odber ešte keď ho nedáte. Jo, vy si hovoríte, že ale veď my ho vlastne môžeme dať ako starý dekor, ja ešte stále bude a potom ho môžeme dať. No a čo keď už ho dáte ho do zajtrajška, lebo dopadnete veľmi, veľmi zle. A čo to tu je? Tu mám nejakú skákaciu prúžinu. Jo. Dobre. Dáme si ešte posledné 3 spiny a ja idem teda. To bolo tesné, to bolo mega tesné. Dobre, nejaký jeden skill, to sa nám do ďalšieho hodí. Teda chcem zanecháte, ak tu budú 2 lajky, hej. Out of rage. Čakaj, to je teleport. Jo, to je teleportovacia. Zbraňke. Dobre, fajn, ľudia.
tak uvidíme sa teda pri ďalšom videu. Zatiaľ si pozrite niečo z minulosti, čo ste nevideli, alebo niečo z budúcnosti, čo ste nevideli. Keby to tak bolo. Pozrite green screen. Boom. Oj. Dobre, fajn. Zatiaľ ľudia si teda niečo pozrite, čo ste nevideli. Ak ste to už videli, nejaké dve videjka, čo som vám tu dal teraz, tak sa pozrite na kanál napríklad Hexanyho, alebo na môj dajte odber aj na jeho. A zase sa uvidíme pri ďalšom videu. Tak čau.